A je to tu. Rozprávkový jednorožec zvoní zázračným kopítkom a nesie vám nové diely vašej obľúbenej relácie. Čak tie jednorožce naozaj existujú. Čakajú vás nové pesničky, príbehy a rozprávky, kvízové otázky, anglické smiley rímy či recepty, ale aj ďalší zábavní hostia Smiley Show. Trpaslíci. Premiérové časti každú sobotu ráno na Jednotke.